Dovolte, aby som úvodom pozdravil a privítal pri televíznych obrazovkách všetkých, ktorí venujete pozornosť Medzinárodnému roku rodiny. V rámci neho chceme v dnešnej klenotnici predstaviť slovenské rodiny, ktoré si z úctou udržiavajú a navzájom odovzdávajú vzácny dar dedičstva v podobe ľudových piesní a hudby. Láska ako spoločný menovateľ medzi rodičmi a deťmi sa prelína i s láskou k umeniu, k hudobno-folklórnym krásam. Našou prvou zastávkou bude rodina Alexandra Gernáta v šarišskej obci Krivany, v ktorej otec odovzdáva gajdičiarske tajomstvo svojim dvom synom, Petrovi a Ľuboslavovi. Sme v Krivanoch u Alexandra Gernáta, výrobcu ľudového hudobného nástroja zvaný gajdica. Je to zdanlivo jednoduchý nástroj, ale predsa zaujímavý. Z čoho ho vyrábate? Vyrábam to z bázy, u nás sa to hovorí haps. Jednoducho nájdeme si drevo, aby bolo rovné, aby sa dalo z neho spraviť tú gajdicu. Vyrežeme, nakoľko treba dlhé, a prevrtáme s vrtákom celú bázu cez vnútrajšok. To, čo prevrtáme, zase vyčistíme, prečistíme vnútrajšok a navrtáme dierky navrch. Tenké dierky. Vidím, že sú vypaľované. Vypaľované. Ale až vtedy sa vypaľujú, keď po jedna z kraju, keď zapískam raz, že je tenká, tak ju stiahneme buď dole, alebo hore. Tak vtedy je dobre. Ano. Už hľadáme si to ním. Dierok máte na jednej strane? Na jednej strane 6 a druhá zo spodu je ešte na veľký palec, aby bolo viac. Pozorujem, že toto je tenšia gajdica. Sú rôznorodej hrúbky? To nevadí, že je hrúbka inačšia ako tá, že je tenšia. Ale hlavne je vnútrajšok, aby bola diera stejná. A potom má rovnaký zvuk? Má rovnaký zvuk. Rovnako sú ladené. A tieto? Piskory to nazývate? Áno, piskory. Z čoho ich robíte? Ku tejto gajdici patrí aj piskory, by ináč nehrála. Z čoho robíte? Spravíme to tak, že tiež z bázy, z tenkej. Zase toto pretlačíme, túto dužinu vytlačíme so nejakým drátom, vyčistíme vnútrajšok. Keď to vyčistíme, zoberieme nož, zarežeme ten piskor, ten jazyček zarežeme z vrchu. Z bokov tiež zarežeme, aby tam nevyskočilo vonku z druhej strany. A takto dvihneme do úry a spravíme, aké má perovanie, aby nepritlačené bolo celkom vnútri. Ešte tú vnútrajšok musíme zatkať, tú dužinu, čo vytlačíme, zase natlačíme z tej strany po ten jazyček a toto odrežeme. Tedy je piskor hotový. Skúste, či je dobrý. Ten piskor je dobrý. Pozorujem, že tu máte ďalšie piskory z umelej hmoty. No tiež, z umelej hmoty sú lepšie ako ente. Bo tie viac vydržia. To či zvlhne, alebo zoschne, to je stejné. Nerozsúšia sa. Ale tým ešte nie je gajdica hotová. Nie, to zase musí ešte byť zvučnica na to. To je zase spravený roh. To je krávský roh? Krávský roh. Ale je vystruhaný. Vystruhaný, čím tenšie vyčistený, aby sa dalo naložiť na tú gajdicu. Potom je zvukové bohatšia, čo? Potom je zvukové bohatšia. A skúsime, aký má zvuk. Ale vidím, že tu máte aj dvojgadicu. Keď sa pozerám na ňu, je to iná píšťala, ako je známa na strednom Slovensku, že jedna má dierky, druhá je bez dierok, ale táto, na tieto sú na každej dierky. Jedna má 3 a ďalšia 4. To je čo za nástroj? Áno, to zase tie gadica, ale dvojgadica. Ja keď videl, že Mizerak s Kantráčom hrávali duo, tak ja si myslím, že by sa dalo spraviť aj takú gajdicu, aby sme duo hrali. Tak ja si vymyslel tak, že spravím dvojgajdicu a tie dierky, aby som posunul, že sa to dá zahrať aj tak. Čiže na jednej sú nižšie, áno, a na druhej vyššie. Áno. A vznikne dvojhlas? A vznikne dvojhlas. A s rožkami je to krajšie? No, keď pridám zase z rožky na to, to už je krajšie. To už je zvuk, ktorý patrí ku gajdici.
jedna nocka, ach, do tého Michala. Ej, keď se budu zháňať, ej, ovečky z košára. Ej, keď se budu zháňať, ej, ovečky z košára. Viem, že z Lúčok sa Gadica dostala nielen do Krivian, ale že ju i v Krásnej Lúke má Milan Kandráč, že už na nej hrajú i chlapci z Olšova. Áno, hráva Kandráč tiež, aj z Olšova hrajú, ale naučili sa aj moji chlapci. Prišli ku mne, tu mi piskor zobrali, tu mi Gadicu zobrali a skúšali hrať. Raz, druhý zobrali, ukázal som im niečo a hneď lapili hrať. Hrajú aj s vami? Hrajú aj spolu. Áno, tiež. Zoberú a hrajú tiež. Opúšťame Krivany, Gajdičiarov, Gernátovcov a údolím Tory si prechádzame do ďalšej šarišskej obce. Zastavujeme sa v Krásnej Lúke pri dome s číslom 90, v ktorom bývajú Kandráčovci. Speváčka ľudových piesní Monika Kandráčová, jej manžel Milan Kandráč, ich deti 13-ročný Ondrej a 11-ročný Milan. Zeší sosničko rosla, zeší sosničko rosla, žeší taká vyrosla, žeší taká vyrosla. Rosla ja v zahradečke, rosla ja v zahradečke, pri bílej fialečke, pri bílej fialečke. Rosla
sa na mne padala, rosa na mne padala. Ja še do húry brala, ja še do húry brala. Čepce žijú, čepce do nového čepca, bola šumná dzívka, budze i nevesta. Keď se budú čepiť, skúkaj do povali, že by tvojo dzeci čarne oči mali. Už me začepili do tej čarnej čipi, už na moju hlavku slunko nie zašví. Oženil, už ja se potešil, hej, už ja svojo pírko na kolek zavešil. Hej, na kolek, na bukový kolek, hej, že by ľudze znali, že ja nie parobek. Hej, teraz še mi teraz verše groželenil, hej, vše budzem banoval, žem še mladoženil. Vše budzem banoval, hej, vše budzem banoval, žem še mladoženil. Už ja še vydala, už ja nevestečka, už ja tam nestanem, zestane dzivečka. Bo dzivečka stane talem k parobkovi, a smutná nevesta všelem k ženačovi. A my dvojo nič nemáme, len na sebe popatráme, krajše našo popatranie, jak dačijo ľubovanie. Krajše našo dva pozory, jak dačijo konie voli.
Opúšťame rodinu Kandráčovcov v šarišskej obci Krásna Lúka a ponad Kráľovú hoľu prenesieme sa do horehronskej obce Šumiac, do rodiny zberateľa zvoncov a hráča na rôzne ľudové hudobné nástroje Mikuláša Gigaca. Ej, poníže košara, kukučka kukala. Ej, veď mi vykúkala frajera ovčára. Pán Gigac, pozerám, čo sú to za zvláštne píšťaly, čo robíte? No, vyrábame to na Šumiaci z takéhoto bolehlavu škvrnitého, alebo z divej rasy. Ja som sa naučil to vyrábať od starého otca, Fedora Tajboša, ktorý boli celý život pastierom. Robili to tak, na tejto hrubšej strane to odrezali šikmo, vybrali tú dužinu z toho a urobili hlasničku alebo dierku. Dierku robili malú a potom ju rozširovali. A to preto, aby dostali buď vyšší alebo nižší tón. Keď bola hotová táto hlasnička, na tomto tenčom konci to odrezali rovno. No už bola pišťalka hotová. Keď sa im nepačila, tak zahodili, urobili si novú. Pozerám, že tej rasti bolo isté dosť na Šumiaci. Aj toho rastie na Šumiaci veľa. A používali to aj chlapci, alebo len pastieri ovec? Po väčšine pastieri, ovec alebo krav, lebo kedy nebolo radio, televízor, tak si spríjemňovali dlhé večere aj pasenie s týmto, s takýmito pišťalkami. Áno, viem, že šumiackí pastieri mali aj iné hudobné nástroje, rôzne pišťaly, ale aj iné rekvizity, ktoré používali pri pasení. Vidím, že tu máte krivuľu, palicu, ako ju nazývate? Tak na Šumiaci to voláme kolimaga. Tuto si urobili starý otec sám, vlastnoručne. Je pekne zakrivená. No, to robili v popole, vyparili to v koži, ohli. A keď to vysklo, zahorúca, keď to vysklo, potom drot odmotali a už to mali na používanie za dobytkom. Ale vidím, že na tej palici sú aj dierky. No, tuto vyvrtali si oni dierku, túto hlasničku. Je spojená? Spojili to obručkou, prevrtali krížom dieru a už mali z toho pišťalku. A píska? Píska. Môžem skúsiť, aký má melodický rad? To je nový rad. Rozsah kvinty až sexty, dosť ťažko, ale melodický raz vo zvýšenou kvartou, tzv. Lidický. Tak iste sa mnohé pesničky dali na nej pískať. Pravda, oni to veľmi radi pískali na nej. Skúsme. Pozerám, že tu máte aj zvonce. Tieto dva zvonce som dostal od starého otca a keď som mal tieto dva, začal som zbierať ďalšie zvonce. Tak tuto sú spiežovce a zvonce, ktoré som zozbieral od ostatných bačov a pastierov po Slovensku. Koľko ich máte? Tak teraz ich mám 1200 kusov. Na Horehroni obyčajne pastieri mali na stádach zvonce zladené do určitých súzvukov. No je to pravda. Na Šumiaci každý pastier si obľúbil nejaké iné zvonce. Tvárom alebo no, zvukom. A podľa toho si aj pastieri rozoznavali svoje čriedy. Či to už ide črieda Čupkova, Hlavatýho alebo Tajbošova. Ja som si tak zladil túto zvonce plechové, aby som si na nich mohol aj zahrať melódiu. Thank you.
Ja hram na týchto plechových zvoncoch, ale tuto na týchto spiežovcoch mosadzných už hrá môj syn Peter a lepšie už ako ja. Aj toto patrí do vašej zbierky? Áno, to sú ústne harmoniky, ktoré mi daroval Ujo Mišo. Mikuláš je lesník, aby mu bolo v lese veselšie, tak mu vždy donesiem nejaký hudobný nástroj a to je najmenší hudobný nástroj do vrecka. Ja hram na pikole a Ujo ma doprovádza na kontre. No to je už zaujímavá horehronská, možno šumiacká muzika, ktorá určite mala nejakých predchodcov. Už v minulom storočí bol tu slavný primáš Čupka. Ja si z tej muziky už nepamätám nič, jedine na kontrabas, ktorý bol zbitý z dosah. To bola Sláčiková hudba? To bola Sláčiková. Potom boli Maťuchovci, s ktorými som už aj ja hraval, aj môj brat Mikuláš. Teraz si aj my, Toma, zahráme ja na husle, Ujo na kontru, a Ujo Mikloš na basu, alebo aj Peter, môj syn, takisto na base. Touto malou obchôdzkou sme odkryli iba zlomok z hudobno-folklórnych krás, ktoré sa skrývajú v jednotlivých slovenských rodinách. I to je dôkazom, že v rodinách, kde sa pestuje láska k piesni, panuje vzájomná úcta i opravdivá rodinná láska. Niečudo, že sa spolu s umením odovzdáva neraz i novým pokoleniam. Otvárame náš archív, ako by sme otvárali klenotnicu tých najvzácnejších pokladov. V piesni, tanci, remesle či výtvarnom prejave Slováci po celé tisícročia ukrývali svoje sny, myšlienky, túžby a bolesti, ale aj smiech, optimizmus a radosť zo života a práce. Vítajte, priatelia. Ľudová pieseň je v našej ľudovej tradícii najširšie zastúpeným slovesným prejavom. Zároveň môžeme o spevákoch ľudových piesní hovoriť ako o najpočetnejšej skupine nositeľov tradícií. Už od začiatku romantického záujmu o folklór sa pozornosť koncentrovala najmä na ľudovú pieseň. Ostatné folklórne žánre popri tom zostávali v pozadí. Keď sa vtedy hovorilo napríklad o národnej poézii alebo o prostonárodnom básnictve, zastupoval tento pojem vlastne celý folklór.
Najväčší náš romantik Ľudovít Štúr vo svojom spise o národných povestiach a piesniach plemien slovanských hovorí: Nie to spevnejšieho národa na svete od Slovanov. Nachádzajú sa i u druhých národov piesne, očudí tam spevy, ale ich nikde nie ani toľké množstvo, ani nie sú toľkej krásy ako u nás. V speve hovorí Slovan k svetu z pokolenia na pokolenia. V speve sú jeho najvrúcnejšie city, jeho najmilšie výtvory obrazotvornosti a celá jeho myseľ zložené. Národy indoeurópske, ktorých Slovan je brat najmladší, vyslovujú všetky, každý na svoj spôsob, to, čo v sebe skrýva a čím zahorela duša ich. Ind budovami chrámov ohromných, Peržan knihami svätými, Egypťan pyramídami, Grék vyslovuje to v sochách prekrásnych, Románi v malbe čarovnej, Germáni v hudbe dojímavej. Slovanie ale vyliali dušu a myseľ svoju v povestiach, piesňach a spevoch pohnutlivých. Všetko, čo žilo tamtým národom v ich dielach, žije to u Slovanov v ich piesňach a spevoch. Slovom a piesňou, jak sa vyslovuje, tak sa aj otvára myseľ a duša slovanská. Istejšieho k nej prístupu niet od tohoto. Keď som spala v stodole na Lenči, prišli ku mne tri švarné mladzenci. Každého som pekne privítala i každému podarunek dala. Každého som pekne privítala i každému podarunek dala. Štefánkovi hadvábnu hustečku, Jožičkovi pirko za čapečku, Janičkovi sama som šedala, bo ja jeho verne milovala. Janičkovi sama som šedala, bo ja jeho verne milovala. Svet ľudovej piesne je naozaj veľmi bohatý. Jej vznik aj tvar bol podmienený najmä funkciami, ktoré ľudová pieseň v danom uzavretom spoločenstve plnila. Napriek tomu, že pôvodné funkcie tej, ktorej piesne zväčša zanikli, môžeme pri určovaní ich funkcií vychádzať zo všeobecných kategórií v životnom priestore človeka, ku ktorým patrili napríklad práca, odpočinok, zábava, obrady, slávnosti a podobne. Ta štreba. Tak sa mi beleje. Ze môj frajer bývá. Hej. Malovanie dve. Osi. Žebí.
V archívoch Ústavu hudobnej vedy a Ústavu etnológie Slovenskej akadémie vied, v archíve Matice Slovenskej, ale aj v iných inštitúciách a v neposlednom rade i v súkromných archívoch zberateľov ľudových piesní nachádzame tisíce magnetofónových záznamov a zápisov ľudových piesní. K tým najstarším patria piesne vyjadrujúce prírodný svetonázor. Sú zväčša späté s kalendárnymi medzníkmi v roku, akými boli napríklad slnovraty a podobne. Z tohoto okruhu piesní nachádzame na východnom Slovensku aj jedinečný obrad a štýl, ktorým sa vyznačujú piesne z Kojišova. Tieto piesne sa spievali na Turice, keď sa chodilo z Ulianov, čo je zvyk podobný ešte starorímskym obradom. Všimnite si najmä dnes už zriedkavú, archaickú podobu slovenskej ľudovej piesne. A v nedeľu rosa. Nepýtam se, sestro moja, už je mi matka moja, už je mi šarovnicu a preto me ľúbiť budu. Krásne pani bele vdovy Uliana usnula, zle hadí jej vlasy češu, ja šurišky varko špieť Uliana usnula. Valašská kolonizácia so svojou prevažne pastierskou kultúrou neobyšla ani východné Slovensko. Vtlačila hlbokú pečať aj ľudovej piesni. Pekné varianty pastierských ľudových piesní nachádzame napríklad v povodí Torisy, kde ich juhasi spievali väčšinou v sprievode gajdice alebo píšťaly. Ja vyšpím, ej milá moja vyšpím, ej lemná ženev ovce, ej do želených líštín, ej lemná ženev ovce, ej do želených líštín. Volky, ej na krivianské dolky, ej poslúchaj ty milá, jo jak brinkajú dzvonky, ej poslúchaj ty milá, ej jak brinkajú dzvonky. Thank you.
bačasom, valašečky za pasom. Ej, a ja som bačasom, valašečky za pasom. A ja som bačasom, valašečky za pasom. A ja som bačasom, valašečky za pasom. Ľudové piesne môžeme ďalej triediť aj podľa nositeľov tradície. Poznáme piesne detské, mládenecké, mužské, ženské a podobne. Dajme tento raz slovo, teda či skôr hlas, mužom. Neodmysliteľnou súčasťou tancovačiek, hier a zábavy mládeže na Slovensku bolo aj spievanie pred muzikou. Rozkazovači sa predháňali, kto lepšie zaspieva. A tak sa s rozkazovačkami nestretávame len na Detve, ale vlastne na celom Slovensku a takmer v každej dedine. Hej, tá vojnička! Hej, tá vojnička, vojna nie každému strojná. Hej, aj
mačky v magazine čeká. Dívče počarovné! Dívče počarovné, nezaľúb se do mne. Ja chlopec vandrovný, co ti bude zo mne? Doteraz sme hovorili najmä o ľudových piesňach a ich interpretoch. A takmer by sme boli zabudli na ich zberateľov. Nechceme tu teraz hovoriť o tých veľkých, akými boli napríklad Kolár, Bartok, Polocek, Horák, Halaša, Plicka, Stračina, alebo v súčasnosti manželia Elšekovci. Našu pozornosť chceme upriamiť skôr na tých, ktorí ľudové piesne zbierajú po celý život, ale viac ako do archívov, ich ukladajú do vlastného srdca. Ja od mala bardzo rada spievala. Už moja mati mňa učili spievati. Za husami, keď sme píra poroli, to sme fur spievali. Bo to nebuli doma ani radia, ani televizory, že by sme se boli učili piesničky od druhých len po dedini. Potom starší ženy, čo spívali, kde na svadboch, po krstinoch, šazi, ta len se učila, bo len s nima chodila a spívala večer po dedini. Sme nesadli do reštaurácii, jak dneska, ale sme chodili po dedini, po ulicoch, spívali do púlnoči. Tak bolo veselo v našej dedini. A ešte spívam aj podnes rada. Poradská dolina a slavinské lúčky, ej, chodí po nich divča, ej, láme sobi ručky. Čože ty, divčatko, tak ručičky láme, ej, pre tebe kujone, ej, že mňa veľo klameš. Sklamal mňa šuhaj raz, sklamal mňa druhý raz, ej, tretí raz nesklame, ej, boho pán Búh skáre. Chodil do nás šuhaj, od jary do jary, ej, ja nikda nepovil, ej, ostávajte zdraví. Chodil do nás šuhaj, od lita do lita, ej, ja nikda nezaper, ej, dveri do prikleta. Bodaj ťa šuhajku, teľo bylo zimnic, ej, keľo po slovinkoch, ej, murovaných pivnic. Eje keľo po slovinkoch, eje murovaných pivnic. Pochádzam z Víťaza
Som členkou detského folklórneho súboru Pridančatá. Chodím tam už 4 roky. Dosahujeme veľmi dobré výsledky. Chodíme po festivaloch, boli sme vo Východnej, v Detve. No a pesničky ma učí náš pán vedúci Ondrej Foriš. Povedal jeden chlapec, že ja neznám chleba na pies. Povedal mi jeden chlapec, že ja neznám chleba na pies. A ja jemu neverila, na jeden som zapravila. A ja jemu neverila, na jeden som zapravila. Pondelek som mu kubrala a vo vtorek ošievala. Pondelek som mu kubrala a vo vtorek ošievala. Vo stredu som zapravila a vo štvrtek zamiešila. Vo stredu som zapravila a vo štvrtek zamiešila. Vo piatek som vyvaľala a v sobotu posadzala. Vo piatek som vyvaľala a v sobotu posadzala. A v nedzeľu späť sa vyšol, na to šťastie chlapec prišol. A v nedzeľu späť sa vyšol, na to šťastie chlapec prišol. Taký šer mi chlebu dariel, po podchvoru kocúr kváriel. Taký šer mi chlebu dariel, po podchvoru kocúr kváriel. A zo stredku voda ciekla, bo ja ten chetizer piekla. A zo stredku voda ciekla, bo ja ten chetizer piekla. Mala som to šťastie, že som sa narodila v dedinke v Ďačove, kde sa ešte ľudový spev udržiaval. K ľudovému spevu ma priučali moji rodičia a prostredie mojej rodiny. Už môj nebohý detko Andrej Kaňušťák bol dedinským predspevákom. Predspevoval na pútiach a pri rôznych cirkevných slávnostiach. Môj pradedko bol ľudovým muzikantom. Hrával na dedinských svadbách a zábavách. Bolo nás doma 6 detí a takmer každé z detí sme prilnuli k ľudovej piesni. Keď sa niekde v dedine spievalo, ja som tam nikdy nechýbala. Veľmi pozorne som načúvala ženské spevy pri hrabaní sena po našich lúkach a veľmi citovo na mne pôsobili svadobné odobierky, čepčenie mladuchy, snímanie party a vyprevádzanie mladej nevesty z domu. Pán Boh ma obdaril zvláštnym citom, aby som zo srdca vyspievala to, čo naši predkovia vložili do krásnych ľudových piesní. Špívam, bo muším. Nedá mi, že by mne špívala. Špívam, že by som ľudom povedzela, že špív je život. A ja mám život rada. Dali ste mi, mamko, za dva húry služiť, že by ja neznala skadzi domu trafiť. A ja to te húry okolo vše na skarhu prídzem. Odkrala mi chleba, jak verbový listek. Ešte še pýtala, že či hožím šícek. Ešte še pýtala, že či hožím šícek.
Naše putovanie za spevákmi, nositeľmi tradícií i za ľudovou piesňou samotnou sa pomaly končí. Pokúsili sme sa vám ukázať naživo niekoľko ukážok z posledných spevných autentických prejavov slovenského ľudu. Predstavili sme vám spevákov, zberateľov ľudových tradícií tak, ako dodnes, chvála Bohu, žijú vo svojich obciach. Ale spevákov a zberateľov ľudových piesní nájdeme aj v mestách. Sú ich plné javiská, televízne, rozhlasové štúdia, divadlá, nácvikové sály folklórnych súborov. Neraz práve vďaka interpretom z folklórnych súborov zaznejú piesne inak dávno zabudnuté. Ale keď jej zahráme do skoku, tá ozdaj ožije. No, len to zahrajte! Aj bebe zrodili, ako sa ruke sidi, pozabula kresta mas, a za mebu odvika. Pozabula kresta mas, a za mebu odvika. Tyri kozy pištine, cikče kriči šmerbime, či mi kozy navraca, a či ti vše pomaca. Či mi kozy navraca, a či ti vše pomaca. K solovým mužským tancom šikovnosti patrí napríklad tanec ponad fľašu. Tento typ tanca býva často príbuzný s odzemkom. Je založený na improvizácii a technickej vyspelosti tanečníka. Ten si fľašu položí pred seba na zem a tancuje ponad ňu tak, aby ju nezvalil. Využíva pritom viacero motívov, ktoré bohato ozdobuje čapášmi, čerkaním a zrážaním ostruh. Zaujímavé je, že napríklad v Zamutove tančia tento tanec aj ženy. Ješľak, fľaškovi mi daraj!
viem, že mnohí by sme radšej ostali pri tej fľaši, ale poďme sa venovať párovým tancom. Krucená je krútivým tancom starého štýlu, ktorý sa tancuje v miernom tempe. Tento tanec bol bežne súčasťou miestneho repertoáru na tanečných zábavách. Dodnes sa s obľubou tancuje, najmä v Šariši a Spiši. Tanec krucená poznáme aj ako obradový tanec pod názvom redový, známy aj na zemplíne. Príznačným choreografickým znakom krucenej je krútenie v uzavretom držaní v smere otáčania hodinových ručičiek s krokmi na každú osminku. V miestnych modifikáciách sa odlišuje hlavne čerkaním, podupmi, tlieskaním do dlaní a po sárach. Keď nemíš jaštorečka, budeš moja frajilečka. Uvidíš, uvidíš, milá moja, uvidíš. A keď nemíš jaštorečka, budeš moja frajilečka. Uvidíš, uvidíš, milá moja, uvidíš. Krucená Skrivian, ktorú si pozrieme ešte raz, tentokrát v podaní mladšej tanečnej generácie. A keď nevíš jaštorečka, budeš moja frajerečka. Uvidíš, uvidíš, milá moja, uvidíš. A keď nevíš jaštorečka, budeš moja frajerečka. Uvidíš, uvidíš, milá moja, uvidíš. Veľmi peknú krucenú sme našli aj v Raslaviciach. Krucenú hraj! Tanec krucená poznáme aj pod inými miestnymi názvami, napríklad krúta, dokrutu či došaflika. Spišský variant tohto tanca pod názvom došaflika býva navyše doplnený aj samostatným točením sa dievčaťa na mieste. Pre tých, ktorí by nerozumeli, došaflika znamená, že pár tancuje na takom malom priestore v kruhu, ako by tancoval v šafliku, teda v malej drevenej nádobe. Tance krucená i do šaflíka patria k najpôvabnejším choreograficky, motivicky a štýlovo najbohatším krútivým tancom na Slovensku.
Chudáci, u Češické poženili, nem ja ostal parobek. Dobre, a trimaj, Justinko. A keď ty chceš studirovať, co ty mojim rozporku? A keď ty chceš studirovať, co ty mojim rozporku? Tak nemôžeš studirovať, svoj nezelý doktorku. Dnes k najobľúbenejším tancom na tradičných ľudových zábavách patria polky. Sú to tance novšej vrstvy, ktoré sa u nás udomácnili a do značnej miery sfolklorizovali. My ich poznáme hlavne ako jednoduché spoločenské tance, ale práve na severovýchodnom Slovensku sú polky motivicky veľmi bohaté. Často sa tancujú v značne rýchlom tempe. Tanečník v nich bohato uplatňuje improvizáciu a množstvo tanečných prvkov staršej vrstvy. Zrážanie čižiem, čerkanie ostrohami, potlesky do dlani i ostehná a sáry. Takouto je napríklad raslavická poľka. Poľku! Ktorá má oveľa jednoduchšiu a unifikovanejšiu podobu ako predchádzajúca ukážka, je z oblasti Spiša. Tancuje sa väčšinou na jeden tanečný motív, všeobecne známy aj v iných oblastiach, ako tzv. Polkový premenný krok. V Bystranoch polku tancovali aj ako dámsku volenku. Ak sme hovorili o polkách ako o typovo mladších tancoch, to isté by sme mohli povedať aj o tanci čardáš.
My sa však pozrieme na osobitú kategóriu, ktorú predstavujú jednotempové východoslovenské, predovšetkým zemplínske čardáše. Tieto tance sú známe najmä neobyčajnými, tanečne vybrúsenými regionálnymi až individuálnymi znakmi. Sú bohato ozdobované mužským cifrovaním, najmä tzv. Čapášmi, stliskami a údermi dlaní o rôzne časti nôh. Chceli sme vám ukázať aspoň fragmenty bohatého tanečného repertoáru z východného Slovenska. Náš archív nie je zďaleka ani vyčerpaný, ani zaplnený. Ak sme vás aspoň trochu zaujali a inšpirovali k udržiavaniu, dokumentácii, propagácii, ale najmä oživeniu ľudového tanca na Slovensku, nemusíme sa báť, že naša klenotnica zostane v budúcnosti bez svojich pokladov. Dovidenia. Šajdarini dám. Na ním rukám zaviazaný s rebinkami vyplítaný. A to drahota, klenota, krasota, vrchovce, lyžečka, koncudručka, ocilečka, zagrajcar, pipečka. Šajdarini dám. V tejto oblasti sa vyskytuje ojedinelý a nikde inde nezaznamenaný tanec Ovčí zdych. V podaní Jána Lazoríka ide o hru. Je to pantomíma? Alebo je to azda ešte pozostatok dávneho obradového tanca nad uhynutou ovečkou? Páčo Lazorík! Co? Zatancuj, že nám to Ovčí zdych. Hej! Ovčiny je češky, prebačo starého. Mám juha, som vlody, nejdu na neho. Ale ba,
батя, шак мада не знаю. Я з того живуся, чулі все. Млади може, а старі бухі бо знав. Та грай. Ей, зе то та овечка, що прийде гвотіла, зеленею в очі, ей, в зеленею в очі, скала йо забіла, зеленею в очі, Любочі скалою забіла. Zvláštny súzvuk dvoj- až trojhlasných spevov je osobitosťou rusínskej kultúry severného Šariša. Ale to sa dá robiť. Zdechla. Ale keď zahráme do skoku, ozdaj ho žije. Bravo, bravo, Bača Lazorík. Trochu nás prekvapil, ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Vráťme sa však k osobitostiam rusínskej kultúry severnej.